aby sa človek dostal pod hľadačik cieľového pátrania, tak väčšinou sa tam zaraďujú ľudia, ktorí spáchajú obzvlášť závažnú trestnú činnosť, sú odsúdení alebo len súdení za túto závažnú trestnú činnosť, je vydaný na ňu príkaz na zatknutie, dodanie do výkonu trestu alebo európsky a medzinárodný zatýkací rozkaz. Čo sa týka pátrania na úrovni okresu, teda vyhlasuje pátranie po týchto osobách, dáva ich do systému a vykonáva základné úkony k týmto osobám. Previerky, stretnutia s osobami spolupracujúcimi s políciou a podobne. Čo sa týka už cieľového pátrania, keď sa osoba jednotlivá dostane pod hľadačik cieľového pátrania, tak k týmto osobám sa už robia robí operatívno-pátracia činnosť, vykonávajú sa rôzne bližšie úkony, kde sa v rámci zákona postupuje a vykonávajú sa jednotlivé drobné činnosti alebo preverujú sa každé maličkosti. Je tu spolupráca so zahraničím v prípade, že osoba je v zahraničí na území Slovenskej republiky, vykonávanie previerok, operatívnych previerok.